Medzi najväčšie výdavky slovenských domácností patria energie. Najviac míňame na vykurovanie a ohrev teplej vody. V budúcom roku sa očakáva výrazné zdražovanie plynu a elektriny. A preto je dobré sa zamyslieť nad tým, ako v domácnosti fungujeme. Najčastejším zdrojom energie na vykurovanie je v súčasnosti zemný plyn. Je to dané tým, že viac ako 90% Slovenska je plynofikované a tým pádom tá dostupnosť sa pripojí na zemný plyn je veľmi dobrá. Na druhom mieste je palivové drevo a elektrinou kúrime najmenej. Ak porovnávame celkové ročné náklady na energie v rodinnom dome s plochou 150 m štvorcových, najlacnejšie vychádza palivové drevo. Ročné náklady na palivá vrátane elektriny predstavujú 1273 eur. Na druhom mieste je elektrické tepelné čerpadlo s nákladmi 1325 eur a na treťom je zemný plyn so sumou 1504 eur. Drevo je však dostupné palivo skôr vo vidieckých oblastiach a rozhodne to nie je alternatíva pre všetkých. Keď porovnáme drevo so zemným plynom, niektoré ukazovatele, čo sa týka emisí, má drevo vyššie ako zemný plyn. Napriek tomu je považované za ekologickejšie a obnoviteľný zdroj energie. Veľa ľudí sa rozhoduje skôr pre zemný plyn alebo elektrické tepelné čerpadlo. Finančný rozdiel medzi nimi počas prevádzky je minimálny. Ako si teda vybrať? Pokiaľ máte pred rodinným domom plynovú prípojku, tam by som odporúčal sa pripojiť na zemný plyn a využívať najlepšie kondenzačný kotol, ktorý je vysokoúčinný zdroj. Samozrejme, tam, kde nie je plynová pripojka, tam odporúčam tepelné čerpadlo, ale aj pri tepelnom čerpadle máme rôzne druhy, je typ vzduch, voda, zem, voda, pričom vzduch, voda je najlacnejší typ tepelného čerpadla. Zvážiť by ste mali aj ďalšie okolnosti, napríklad, či žijete v oblasti, kde sú horúce letá. Čo je veľkou výhodou tepelného čerpadla je to, že dokáže nielen produkovať teplo, ale aj chlad, čiže vieme aj si rodinný dom aj klimatizovať. Dobrým riešením, ako znížiť domáce náklady na energie, je nechať si na strechu namontovať fotovoltické panely. Je to investícia v tisíckach eur, ale vráti sa vám cez podstatne nižšie náklady na elektrinu. V bežných domácnostiach takáto elektrárna vie ušetriť aj viac ako 50% nákladov z elektriny. Ideálne je navrhnúť systém tak, aby sme 100% vyrobené elektriny spotrebovali doma, teda v rodinnom dome. Avšak prax ukazuje, že nie je to možné, pretože sú dni, kedy vznikajú prebytky aj z fotovoltického zariadenia a tie prebytky je možné dodávať do verejnej siete, avšak je to za 0 eur, teda bezodplatne.